Možno sa ti práve zdá, že riešiš obrovský problém. Nevieš, čo s tým máš robiť. Mám pre teba tip. Pomyslí na človeka, ktorého skutočne obdivuješ. Bral by toto ako veľký problém alebo skôr malý problém? Keď sa pozeráme na problém ako na veľký problém, tak sa pozeráme na seba ako na malých ľudí, ktorí ho poriadne nie sú schopní riešiť. Pozri sa na seba inak, zmeň jedno slovo. Nevolaj problém veľkým, volaj seba veľkým, urob seba veľkým a problém sa s tvojim rastom bude znižovať, pretože ľudia, ktorých obdivuješ, väčšinou riešia väčšie problémy a vidia ich ako menšie. Seba pritom vidia ako väčších, schopnejších ľudí.